Ahojte priatelia, práve v tejto chvíli som dokončila tohto anielika v zlatistých odtieňoch a rozhodla som sa, že vám ho aj hneď predstavím. Má výšku zhruba cca 30 cm, má takéto kučeravé vlásky poprepletané bielo-zlatou vlnou, takéto béžové šatičky s takýmto umelým štrasom, zlatou hviezdou. Na krídelkách má také zlaté hviezdičky, zlaté gombíky, topánočky s takýmito srdiečkami. Je samozrejme vyrobený s láskou a so zámerom ochrany domova a priestoru, v ktorom sa bude nachádzať. Anielik môžete využiť na rôzne spôsoby. Napríklad ho môžete zavesiť takto nad postielku ako aniela strážneho pre vaše dieťatko, alebo môžete ho zavesiť na luster, na okno, alebo postaviť na nejakú poličku, alebo posadiť napríklad na drevené polienka vášho rodinného krbu. Je to vlastne na vás. Komu sa tento anielik páči a chcel by ho mať doma, tak mi prosím napíšte do komentára: áno, ja chcem. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!